kaliber, 13 cal. Bullets, plastic, rubber, and metal rubber. Dobre. 10 krokov, 10 steps, one hand. Gumené s kombináciou guma metal. Vzdialenosť 15 krokov, jednoručná streľba na terč Marex TP50 13 ďalov, 16 steps. Tak keď to vidíme, tak všetko kvázi do stredu. Akože zväčšili diery, tu nie je nič, ani na jedno je to v bielom, ale všetko kvázi stred na 15 krokov, kvázi nejakých 13 metrov možno, 15 metrov. Ideme prelepiť terč, skúsime ešte väčšiu vzdialenosť. Tu som takto menší terč, vidíte možno na 3 prsty. Však uvidíme celý záber na jednu ruku. Tak, uvidíme. Skúsime. No to je dosť veľká vzdialenosť. Opäť jednoručne, 20 krokov približne. 20 walks, steps. A uvidíme, čo to spraví. To vyzerá, že minimálne 2 gule, možno aj 3 na jednu smeru. Tu bolo čosi. Tu nahore, hore čosi. Keď vidíte, bude miery. Toto je nejakých 25 krokov a to skúsim obojručne. Čiže potom mám už iba 3 náboje, tak skúsim 3 náboje, čo som raz trafím terč. Takže na vzdialenosť 25 metrov je zbraň už neúčinná. Je to malá zbraň, čiže najlepšie, tak to môžeme teraz nejakých 10-12 krokov. To sa dá aj jednoručne. Čiže skúsime posledné 3 rany.
do jednoho miesta rází. Toto bolo